Biblické podcasty. 3. apríl. Luna sa nachádza v znamení Panny. Panna je zemské znamenie a ovplyvňuje črevá, pankrás, slezinu. Preto v dňoch Panny sa neodporúča ísť na operáciu tráviaceho traktu. Tráveniu prospejú potraviny, ktoré majú takú jemne nahorklú chuť, ako zemežoč, čakanka, horec alebo striebro. Ak máte tráviace problémy, tak ráno nalačno vypite pohár vlažnej, prevarenej vody. Pomasírujte si brúško v smere hodinových ručičiek. Určite vám to prospeje. Tento deň môže byť taký skúškový. Môžu sa objaviť také úlohy, ktoré ste v minulosti nezvládli. Takže treba zmeniť postoj a určite to zvládnete. Vlasom prospeje zábal. Tento zábal môžete urobiť z vaječného žltka, ale takisto vám pomôže aj ricinový olej. Stačí si tento olej natrieť na vlasy od korienkov, nechajte ho spôsobiť pol hodinku a potom to dobre umyte. Minimálne dvakrát so šampónom. Ďalej, ak sa dáte ostrihať v dňoch Panny, tak ten účes bude dlhšie a lepšie držať. Dni Panny sú ako stvorené pre prácu na záhrade. Saďte, presádzajte a určite tá záhrada a príroda sa vám odvďačí. Magické podcasty.